Lidl je líder nízkych cien. Preto už od štvrtka čučoriedky so zľavou až 46% iba 3,99 za 500 gramov. Farmárske kuracie prsné rezne len 6,79 za kilogram. A Jakobs Velvet instantná káva iba 4,49 z Lidl plus aplikáciou. Získajte neodolateľne odolné poháre Rona. Nazbierajte 5 nálepiek a vyberte si sadu pohárov so zľavou až do 70%. Lidl, správna voľba.